Dobré ránko, ja vás vítam pri novom vlogu. Dneska je sobota a v Španielsku sú voľby. Sú voľby, ktoré sú lokálne, čiže aj naše mestečko, teda naša dedinka má voľby. Za mnou môžete vidieť už takú propagandu jednej strany. A dneska vlastne do rána sa, nie že oslovovalo, ale robili také akcie, všetky politické strany, kde samozrejme rozdávali niečo a tak ďalej a tak ďalej. Obžinky, obžierali sa ľudia. No a trošku je aj bordel na zemi, však môžete vidieť, že sa oslovovalo teda. No a dneska by mali ísť všetci voliť. A my vraj sme mohli voliť tiež, ale museli sme sa registrovať do januára. A čo sme my nevedeli teda. Tak na budúce budeme vedieť. Aj tak by sme nevedeli asi s Maťkom, že koho by sme mali voliť, lebo títo, čo sú teraz, sú už druhé volebné obdobie. No, alebo 12. A vlastne my sme celkom spokojní, že? Ako čo my nemôžeme tak bližšie povedať, lebo s tým, ako sa tu žije, žije sa nám dobre, takže nejako bližšie, že aké oni majú konflikty medzi sebou, alebo takto, to nevieme. A v každej dedine, v každom meste, v každom štáte vždycky vám budú hovoriť, že my sme lepší a my budeme lepší. Ale či bude niekto lepší, uvidíme. Takže som zvedá, ak niečo náhodou zaujímavé ešte uvidím, tak vám ukážem, ale vravím, že včera to tu žilo v meste, lebo každá politická strana mala také tie zasadacie miestnosti, kde vlastne doslova opíjali ľudí, hej, dávali im víno, hovorili im o svojom volebnom programe, robili programy pre deti a tak ďalej. Takže dneska je to tak a vravím, že obištím, čo vidím, tak vám ukážem. Pa, pa. Ahojte, dneska je nedeľa. Ja po dlhom čase som si dala podložku, že si zacvičím jogu. Už mám 20 minút za sebou, teda jogy. Včera som cvičila tiež 10 minút, takú predrozcvičku po dlhom čase a dneska, že teda dám viacej. A musím vám povedať, že keď necvičíte dlho, tak tie svaly vám to spočítajú, si to pamätajú. Mne sa o mnoho ťažšie naťahovalo, čo proste je pre mňa jednoduché, no nie, nie je jednoduché, bolo kedysi dávno, bolo jednoduché pre mňa urobiť rozštep, tak kúkajte, keď necvičíte, je to o mnoho ťažšie. A keby som sa chcela dostať dole, tak teraz zase budem na sebe musieť popracovať, aby som to brucho dala dole. Dlhší čas. Ale tie svaly si to fakt pamätajú, že ste niečo robili roky, rokuce, lebo šnúru ešte dám. Aj keď nevravím, že to je jednoduché, ale dám ju na zem. Ale to cvičenie proste je dôležité. Ja to fakt cítim, keď som rozťahovala dneska do rozštiepu tie nohy, že oj, Peti, necvičila si skoro 2 mesiace. Takže ak cvičíte, tak cvičte radšej pravidelne a radšej menej. 5-10 minút, 3-4 krát do týždňa je podľa mňa lepšie, ako raz za mesiac si zacvičiť a potom dať telu na frak a potom to bolí a neviem čo. A inak mohli by ste mi dať vidieť, ak by ste mali záujem o také len 5-minútové cvičenie, také pre každého, nie pre tých, čo robia šnúry, hej, ale pre každého od hlavy až po nohy, kvôli chrbtu napríklad, že veľa nás robí za počítačom. A je to potom taký hrbatý zmeňaký, niektorý, ja nie na šťastie, ale viem, poznám veľa ľudí, ktorí robia 8 hodín za počítačom a už sa im robia hrby. Takže ak by ste mali zaujímavé také cvičenie, iba také 5-minútové, ktoré si buď ráno zapnete ako prvú vec ráno, alebo poslednú vec večer, to je jedno, alebo keď prídete z práce a trošku ponaťovali ten chrbát treba, dajte mi vedieť a niečo vymyslíme, dobre? Takže cvičenie je super, nezanedbávajte to, lebo ja to cítim na sebe, takže to je také odporúčanie odo mňa pre vás. No a ja mám dneska nedeľu, takže si ju idem užiť. Idem nahrávať aj podcast, ale idem si dať kavičku na balkón s manželom a máme dyňu pripravenú a upečieme nejaký dobrý koláč. Takže zatiaľ! No ja už som docvičila jogu a idem urobiť taký mini dezert ku káve. Je to veľmi rýchle, tak vám to ukážem, dobre? Potrebujete na to len listkové cesto, nejaké maslo, škoricu a trstinový cukor. To je hotovo, všetko. Takže idem vám to ukázať, čo s tým robím a urobím z toho také škoricové hniezda. Nie každého to nápadne. Môžete urobiť aj kakaové, keď vaše deti napríklad ide čokoláda. Dobre, tak kúkajte. No takže zobrala som si listkové cesto, trošku som ho potrela rastlinným maslom, to je tak jemnulinko. Toto je škorica. No a teraz na to idem dať trstinový cukor v takom istom pomere. Iba to takto zrolujete
urobíte tie, nakrájate tie slimačiky, šupnete do truby na 180 stupňov, nejakých 10-12 minút, máte hotový dezert ku káve, alebo len tak máš. No takže idem to takto trstinovým cukrom, jemne posypať, každý si dáte cukru, koľko vy chcete, koľko vy ľúbite. Niekto je viac maškrtný, niekto menej. My sme dosť maškrtní, že keď už si mám dať niečo sladké, si hovorím, tak si už dám, nech to stojí za to. Viete, keď už máte maškrtiť, raz to povedal doktor Greger, zbožňujem doktora Gregera, kto ho nepozná, tak si ho kúknite na YouTube. Povedal, že ak už si niečo má dať, ak už má zhrešiť, lebo on je veľmi zdravo, ale keď už má náhodou zhrešiť, tak nezhreši s nejakou hovadinou, ale zhreši s tým najlepším z toho. Takže, ak už si mám dať koláč, tak si ho robím taký, ako mi chutí, alebo si ho nedám vôbec, nie? No, takže takto cukruješ. No, cukor tam už je a teraz máte dve možnosti. Normálne to zarolovať, ale viete čo, ja keď to takto rolujem, tak sa mi to vždycky dá dokrývať. Neviem čo, ja to robím jednoduchšie. Toto je na pici, ja si to už takto tu aha šupnem. Ja sa s tým nebudem tam drndať. Zjednoduchšujem si moju prácu milovanú. A teraz si to zarolujem. Takto šikovno, rýchlo a mám to hotové. Šupnem to na plech. A pokračujem ďalej, nebudem sa tu s tým válkať, jak taký manták, alebo ak sa to povie. Takže skúste, je to výborné. Hotovo. Takže takto vyzerajú tie škoricové slimačiky, škoricové hniezda. Ja stojím tak s kávou a dám si pri tom môj seriál, ktorý mám rozpozeraný. Peknú nedelu. No ahojte, moji milí, tak už je pondelok, 6 hodín večer. Bože, tie dni tak bežia, tak utekajú. Zdá sa to len mne, alebo sa to zdá aj vám všetkým. No chcela som povedať k tým voľbám, že vyhrali opäť tí istí a pozerali sme teda koľkýkrát, tak teraz vyhrali 5. krát, čiže 5. volebné obdobie. Čiže už vládnu 16 rokov, lebo 4 volebné obdobie a teraz idú už 5. Tí brďo, to akože to je brutál. Tí druhí oproti ním nemali moc veľa šanci teda. Tak to len taká infoška. Ja si sedím na balkóne, lebo práve som skončila svoju hodinu, moju, čo sa ja vzdelávam so svojou učiteľkou španielčiny. Na budúci týždeň mám skúšky zo španielčiny, držte palce. A potom ten ďalší mám zase vo svojej škole skúšky, ale tieto sú teda dôležitejšie, lebo to sú španielské také štátne skúšky. Takže sa na to už pripravujem, mám hlavu ako melón niekedy, ale nevadí, ideme ďalej, učíme sa. A dneska je krásne počasie, občas je zamračené, ale je teplo, takže to je super, lebo nepečí nám celý deň na kečky, aj keď ja som bola väčšinu dňa teda doma, keďže som pracovala. No a teraz už čakám na žemlovku. Maťko chystá žemlovku, takže za nejakú hodinku idem mať žemlovku a ja si idem chvíľku oddychnúť. Idem si čítať knižku a relaxovať takto na teraske. Máme tu nejakých dovolenkárov už, čo si prenajíme v našej urbanizácii. Asi nejaký byt si prenajeli, lebo vždycky, keď už je máj alebo jún, tak to vidím nejakých Angličanov, ktorých nepoznám. To znamená, že si prenajali asi byť na týždeň, dva, tak sú to potom s deckami na dovolenke. Takže aj angličtinu tu budete počuť občas, keď budem nahrávať, nielen španielčinu, ale tak všeobecne na Costa del Sol a v okolí Malagy počujete veľa angličtiny, toto je veľmi medzinárodná oblasť. Tak ja idem čakať na tú žemlovku a pozrieť sa niečo do knižky si počítať. Pa, pa. Dobré ránko, my tu máme útorok ráno, 8 hodín, idem za Linko zase na prechádzku. Šlapeme si kopce, kúkajte za mnou kopec, predo mnou veľký kopec. No a chcela som vám povedať, že máte to aj vy tak, že niektoré dni sa zobudím ráno a hovorím si, čo je dneska za deň? Útorok, streda, štvrtok, čo je? Až najskôr sa musím naštartovať tú hlavu, že čo je za deň, aby som vedela, že čo ma čaká, až potom sa môžem postaviť z postele. No ale dneska a včera v noci ma niečo zobudilo. Včera okolo 6 ráno, to ešte ja spím do 7, ale o 6 ráno ma už zobudil niekto, kto prechádzal cez našu urbanizáciu. My už spávame s otvoreným oknom, lebo však je v noci teplo. A niekto prechádzal pod našimi oknami a tak nahlas sa rozprávali, asi 5 minút postávali, rozprávali sa, že proste to vás zobudí. A dneska, jak na potvoru,
okolo, koľko bolo, pol tretej, dve, tri, pol, no tak nejak, medzi druhou, tretej, mi vravilo Maťko, že bolo, ja som sa nepozerala na hodinky. Tak sme sa zase zobudili obidva, že niekto plakal. Normálne, že vzlíkal, plakal. My, že to čo je? Maťko bol potom na balkóne, pozerala, to bola naša suseda pod nami, bola vonku na terase. Sedela a že plakala. Tak dúfam, že sa nič nestalo. Keď ju dneska stretním, sa musím opýtať, že či je v pohode. Ale, takže druhú noc, čo ma niečo zobudilo. Takže zajtra do tretice sa dúfam, že dobre vyspím. No a ja končím už prechádzku pomalinky, ideme s Eli domov, lebo učím. A potom mám zase nejakú robotu. Ten deň tak rýchlo ujde, do obeda učím, potom pracujem, potom buď idem pre Sofie, alebo zase učím, alebo pracujem, potom ja mám školu. Proste to ide rýchlo. Rýchlo idú tie dni. Sa bláznia, no proste rýchlo. Ale ja si stále hovorím, že radšej nech máme čo robiť, aj to, čo nás baví a tak ďalej, ako keby sme celý deň len sedeli na gauči. Akože dobre, keď má človek týždeň dovolenku, dva, hej. Ale nemyslím tým akože roky, lebo to nemôže baviť nikoho. Ja si myslím, že človek je tvor aktívny, ktorý sa potrebuje nejak realizovať. Aspoň ja to tak mám. Tak my ideme pekne po stopách kopcov a šup domov pracovať. Zase sa ozvem. Dobré ránko, my máme teda už štvrtok, je 8 hodín 30 minút, práve som vyhodila Sofinku v škole a ja si idem zabežať. Dohodla som sa sama so sebou, že nájdem si raz do týždňa čas ráno na beh, to znamená, že 4 krát do týždňa ráno budem sa prechádzať s Elinkou, ale raz si dám takéto kardio, že sa vymením s Maťkom a nejako si ja poposúvam tú prácu, aby som mohla začať utekať zase. Lebo myslím si, že to kardio je dôležité raz začať robiť a hovorím si, že aj keď zabežím len 10 km do mesiaca, že si to tak rozložím, tak to je 120 km do roka, no 120 km v nohách mať, keď už utekáte, že ono aj tie malé krôčky, keď spojíme, tak to robí veľké veci možno, takže mám sama so sebou dohodu, že to zvládnem, aj keď za mesiac aj dačo už ideme vlastne na Slovensko, tak tam sa to trošku poruší, ale nevadí, aspoň teraz idem do toho. Dneska boli super cesty, chválim, akože nechápem, že to tak dobre vyšlo. No my sme boli dneska za 24 minút v Marbeji, že wow, že super, úplne prázdne. Nechápem, lebo je štvrtok, neviem prečo. Asi sme vymakali nejakú dobrú tú chvíľku, že vtedy nikto nebol na ceste. No takže ja idem utekať a potom pôjdem do Lidlu. No a vrátim sa domov, lebo potom mám zase hodiny španielčiny a idem učiť. Takže chcem vám zaželať pekný deň. Ešte sa môžem vyklopiť z auta, aby ste videli trošku, že kde parkujem. Ja už poznám, kde si môžem zaparkovať bez problémov, aby som nemusela teda aj platiť a hlavne sa mačkať medzi autami. Takže tuto sa pekne zaparkujem smerom tam. 200 metrov je more, takže idem na promenádu bežať. A za mnou je krásny strom, pochajte. No, takže tak. Pa, pa. No, tak ako môžete vidieť, neklamala som, bežala som. Uf, 22 minút som si dala 3 km. A musím povedať, že do 9. maximálne. Potom už by som sa asi uvarila. Lebo na začiatku prvých 5-6 minút sa mi nezdalo ani, že je teplo. Ale potom už, ak sa človek rozohreje a ak stúpa aj vlastne teplota. No v lete sa dá bežať podľa mňa len do 9. Ja obdivujem ľudí, ktorí chodia v krajina, kde je horúco, bežať napríklad na obed. Pff, to by som nedala. No, takže som za sebou spokojná a idem teda do obchodu a ešte som vám chcela povedať, že Maťko mi vraví, Peti, nezlakni sa, keby šoférovať, že auto čudne píska, akože občas, no také nejaké zvuky. A bol včera v Mazde, lebo máme Mazdu, a že musíme vymeniť brzdy. No, takže zajtra sa ide na výmenu brzd. 300-ky! A ešte potrebujeme vraj nové pneumatiky. Fantázia. Vždycky, keď takéto niečo príde, tak si poviete, že och, prečo teraz ešte pred letom, keď ideme cestovať, aj. No čo už, ale keď to autíčko potrebuje, tak mu to zabezpečíme, lebo nám slúži, aby sme boli my zase zdraví na cestách, aby sa nám nič nestalo, takže idem si pískať do auta. No už je po obede a ja som prišla pre Sofinku aj s Maťkom a ideme s Elinkou, inak by ste sa aký krásny výhľady na more za nami. A ideme s Elinkou a ja neviem, či kto máte psíky, mi dajte vedieť, ale proste
Eli je úplne mimo, keď ide nejaká motorka alebo auto, tak ja by som očakávala, že ona sa uhne práve, že nie. Nie, ona ide pod kolesa. A Maťko sa mi smeje, lebo ja hovorím, že no Eli, ty si úplne mimo. Tak sa smeje, že hej, ona mi bude rozumieť, že čo ja ty myslím. Ale schválne, ak máte psíka, dajte mi vedieť, že mne to príde proste, že ide auto, motorka, tak sa uhne mne. Ale nie, jej je to jedno, ako keby ju malo prejsť, je to úplne, že jedno. Ja to úplne nechápem. Tak, tak, no. Dneska som mala produktívny deň. Teraz som sa bola pozrieť, kde na budúci týždeň budem robiť skúšky zo španielčiny. Maťko bol so mnou, lebo keď idem na nové miesto prvýkrát, tak mám z toho také halúze. Takže som si to bola, aby som išla na tú skúšku v pohode, tak som sa tam bola pozrieť, kde môžem parkovať, ako. No je to tam husté, ale aspoň viem, kam mám ísť. O to ide. Takže tak, no a Sofínke už končí škola, takže už ideme počkať. Dobré ránko, my už tu máme piatok. Sofínka má dneska dve skúšky posledné v škole. Oni majú celý týždeň skúškové obdobie, ja budúci týždeň mám samé skúšky. A ako sa tu tak prechádzam, tak rozmýšľam, či vám niečo ukážem. Ja moc nerada takéto veci robím, lebo niektorí ľudia nájdu vo všetkom zle, ale ja tým nič nemyslím. Za mnou, idem si pretočiť kameru a vám poviem. Hen tam za mnou, no už predo mnou, na kopci, idem si to približiť. Ak uvidíte vilu, takú obrovitkú, tú bielu, neviem to už viac približiť, tak to je Putinova vila, prosím pekne. Takže ja z tohto kopca aj z nášho balkona vidím na Putinovú vilu. Není to nič také, čo by ste potrebovali vedieť, ale možno je to také zaujímavé. No a keďže som vám ukazovala, že čo kde je, tak vám ešte ukážem. Otočím zase kameru. Tak vidíte tam tú cestu. Poza kopce vedie proste cesta. Tak tá cesta vedie do Rondy. A Ronda je prekrásne mestečko. Ak pôjdete niekedy do Andalúzie, tak určite choďte do Rondy, alebo kúknite aj na Google Rondu. Nádherné, nádherné. To je veľmi navštívané mestečko. No a ja rozmýšľam, že sa už s vami teda aj rozlúčim, keďže je ten piatok. Tak vám chcem zaželať všetkým pekný víkend, ak pozeraš cez víkend, alebo týždeň. Chcem vám povedať, že som rada za každého jedného, ktorý si dá tú námahu a napíše mi niečo pekné, nejaký komentár, alebo len tak ťukne do toho prsta a dá mi palec hore. Takže ďakujem všetkým tým, ktorých baví moja tvorba a ktorí to vedia oceniť. A držte sa, pa, pa!